Prajem vám krásne dobré ránko, cirkev. A dnes ráno, keď som stával, tak sa ma niekto dotkol. A neuveríte, kto to bol. Bol to Boh. A hovoril ku mne jedny úžasné slova. Niektoré asi viete, ale včera som dostal diplom za leadership. Proste už môžem robiť aj nejakého takého vodcu. A večer, keď som prišiel domov, tak prišli na mňa také pochybnosti, že zvládnem to vôbec. A veď tá mládež, to je obrovská zodpovednosť. A čo ďalej? A potom, ako, Pane, však ja neviem. A dostal som jedno úžasné slovo, ktoré mi Boh povedal. A to slovo hovorí: v Izajášovi v 40. kapitole. Potešujte môj ľud, hovorí váš Boh. Hovorte k srdcu Jeruzalému a hlásajte mu, že sa doplnila jeho borba a že je spustená jeho neprávosť, že vzal z ruky Hospodinovej dvojnásobne za všetky svoje hriechy. Hlas volajúceho na púšti. Upravte cestu Hospodinovu, urovnajte na pustine hradskú nášmu Bohu. Ja som vtedy pochopil, že áno, Pane, budem ti urovnávať cestu a pôjdem tou cestou, ktorou ty si mi zvolil. A keď som čítal ďalej, tam je napísané, v 41. kapitole je napísané: neboj sa, lebo ja som s tebou. Nepozeraj ustrašene okolo seba, lebo ja som tvoj Boh. Ja som tvoj Boh. Ja som ten, ktorý ti dá silu ísť do vecí, do ktorých som ťa ja povolal. Ty sa vôbec ničoho nemusíš báť. Ty vôbec nemusíš nič riešiť. Veď ja budem s tebou. Už to konečne pochop. Ty nie si sám. Máš pri sebe ľudí, svoj zbor, svojich ľudí, svojich priateľov, svoju rodinu, ktorá ťa podrží. A toto dnes hovorím aj tebe. Ak ťa Boh do niečoho povoláva, ak ti Boh niečo povedal, ak ti Boh niečo hovorí, tak choď do toho. A neboj sa. Neboj sa, lebo On bude s tebou. Tak ako mne dal toto slovo, tak toto dáva aj dnes tebe. Verím tomu, že toto slovo je pre cirkev. Neboj sa, lebo ja som s tebou. Neboj sa, nepozeraj ústrašene vôkol seba, lebo ja som tvoj Boh. Toto ti hovorí Boh. Toto slovo je dnes pre teba. A toto slovo je dnes aj pre teba, ty, ktorý nás počúvaš, možno niekde v zákulisí, že si doma a máš otvorené okno a počuješ nás. Toto slovo je aj pre teba. Neboj sa, lebo On je s tebou. On ťa miluje svojou láskou bez podmienok. Teraz by som chcel asi privítať naše deti. Máme tu jednu krásnu detskú pieseň, ktorú by sme vám chceli dať zahrať. A ja ich teraz chcem pozvať asi sem dopredu. Áno? Tak teraz odovzdám mikrofón Aťke, ktorá ich pozve dopredu. A ja vám hovorím, nebojte sa, lebo On, Boh, ktorý si vás povolal, ktorý si vás vyvolil, je dnes s vami. Tak vás Boh žehnaj a žehnám vám príjemný čas dnes. Dobré ráno. Sú tu nejaké decká? Julka, Lukinko, poďte sem, Adamko, Jakubko, poďte sem. Super, otočte sa na ostatných, alebo potom vlastne budete asi musieť pozerať na mňa, alebo budeme potrebovať ruky a nohy. Poprosím aj nás ostatných, aby sme sa postavili. A viete čo, možno, že si poviete, čo tlačíš na začiatok detskú pesničku. Ale súvisí to aj s tým, čo hovoril Majko, že Boh je s nami, On je aj s deťmi a je to oslava toho, že Boh nás počuje. A takže to úplne súvisí, takže sa zapojíme aj spolu s deťmi, dobre? Takže ja sa pokúsim to nejako aj ukazovať, aj spievať. Každý z nás má svoj telefón,
do neba môže volať. Každý z nás má svoj telefón a hovorí s Ježišom. Každý z nás má svoj telefón, si do neba môže volať. Tak skús volať k Bohu každý deň. Či si doma a či preč si, či v svetri, telefón tu stále je, nikdy nie je obsadené a stále funguje. Každý z nás má svoj telefón, si do neba môže volať. Každý z nás má svoj telefón a hovorí s Ježišom. Každý z nás má svoj telefón, si do neba môže volať. Tak skús volať k Bohu každý deň. Keď je pekne, keď si spievaš, i keď prší, vodou ozývaš. Telefón tu stále je, nikdy nie je obsadené a stále funguje. Každý z nás má svoj telefón, si do neba môže volať. Každý z nás má svoj telefón a hovorí s Ježišom. Každý z nás má svoj telefón, si do neba môže volať. Tak skús volať Bohu každý deň. Keď ti smútok v duši vadí, i keď kamarát ťa zradí, telefón tu stále je, nikdy nie je obsadené a stále funguje. Každý z nás má svoj telefón, si do neba môže volať. Každý z nás má svoj telefón a hovorí s Ježišom. Každý z nás má svoj telefón, si do neba môže volať. Tak skús volať Bohu každý deň. Tak skús volať Bohu každý deň. Ďakujeme deckám a ešte kľudne môžete tu niekde vpredu pri lavičkách byť a budeme pokračovať spievaním. Dobré ránko. Z našej strany ešte vám poprajeme dobré ráno a poďme chváliť toho, ktorý vie, prečo sme tu a toho, ktorého chceme vyvyšovať, Pána Ježiša. Ďakujeme ti, Pane Ježiš, že si dobrý k nám a že si dobrý v každom čase a Boží ľud na to môže povedať. Amen.
národ, čo na zemi je, nech každý ľud, každé pokolenie ti chválu vzdá. Halleluja, halleluja, ti chválu vzdá, si dobrý k nám. Ti chválu vzdá. Halleluja, halleluja, ti chválu vzdá, si dobrý k nám. Dobrý si k nám každý čas, každý čas. Dobrý si k nám, dobrý si k nám každý čas, každý čas. Dobrý si k nám, dobrý si k nám každý čas, každý čas. Dobrý si k nám, dobrý si k nám každý čas, každý čas. Dobrý si k nám. Dobrý si k nám, tvoja milosť je na veky stála. Dobrý si k nám, tvoja milosť je na veky stála. Nech každý národ, čo na zemi je, nech každý ľud, každé pokolenie ti chválu vzdá. Halleluja, halleluja, ti chválu vzdá, si dobrý k nám. Ti chválu vzdá. Halleluja, halleluja, ti chválu vzdá, si dobrý k nám. Ti chválu vzdá. Halleluja, halleluja, ti chválu vzdá, si dobrý k nám, si dobrý k nám, si dobrý k nám, si dobrý k nám. Na vrchoch ťa chválim, v údolí spievam. Či chápem, či nie, chválu ti vzdávam. Aj v prehrách, aj v výhrách, chcem chváliť ťa stále. Hoď nepriateľ zúri, ústup mi chvále. Mám dôvod ťa chváliť.
kde živí môj Boh, nech môj hlas naplno znie. Chválu vzdám, o môj Pán, chválu vzdám. Si kráľ, máš večnú vládu, veď z hrobu si vstal. Za tvoju vernosť si znie pieseň chvál. Chválim ťa, lebo si najvyšší Pán. Chválu vzdám, o môj Pán. Chválu vzdám, o môj Pán. Môj Pán, chválu vzdám, o môj Pán. Nebudem mlčať, je živý môj Boh, nech môj hlas naplno znie. Nebudem mlčať, je živý môj Boh, nech môj hlas naplno znie. Môj Pán, chválu vzdám, o môj Pán, chválu vzdám. Boh tvorí všetko nové. A ja som dnes prežíval také chvíle, kedy naozaj tvoril vo mne všetko nové. Dnes som zažíval časy, kedy som bol na pochybách, kedy som to tu na začiatku rozprával. A hovoril ku mne viacerými textami z Božieho slova. A jeden z nich je ten Izajáš, 40. kapitola, alebo Izajáš, 41. kapitola, kde mi hovoril, neboj sa, lebo ja som s tebou. A Izajáš, 43. kapitola, prvé 3 verše, tam to úplne potvrdil. Neboj sa, veď som ťa vykúpil. Zavolal som ťa po mene, ty si môj.
Rozumieš tomu? Boh ti hovorí, ty si môj. Ty už nepatríš diablovi. Ty už nepatríš tomuto svetu. Ty patríš mne. Keď budeš prechádzať cez vody, budem s tebou. A keď cez rieky nezaplavia ťa, keď pôjdeš cez oheň, nepopáliš sa a plameň ťa nespáli. Veď ja som Hospodin, tvoj Boh. Nie je to úžasné, priatelia, ako to Boh robí. Poďme vyznať, hore sa pozerám. Poďme to prehlásiť ešte raz, pretože On je ten, ktorý na teba z výšky hladí, ktorý na teba pozerá. On je ten úžasný Boh, On je ten úžasný kráľ. Viete čo? Poďme sa modliť, poďme prehlásiť Božie kráľovstvo nad našimi rodinami. Poďme prehlásiť Božie veci, nové veci, ktoré chceme, aby v našich rodinách boli. Poďme sa modliť, aby nastali nové veci. Poďme, vytvorme skupinky a modlíme sa, pretože Boh je naozaj živý. Boh je naozaj ten, ktorý tvorí nové veci. Drahý Ježiš, ja ti ďakujem za tento čas. Ďakujem ti za to, že si úžasný Boh. Že si ten, ktorý nás miluješ svojou láskou bez podmienok. Že si ten, ktorý nás nikdy neopustí. Že si ten, ktorý nám dáva nové možnosti, nové výzvy, nové veci, Ježiš. A že si ten, ktorý nás prevedie cez všetky skúšky. Ďakujeme ti za to, Ježiš. A prosíme, Pane, aby toto slovo, ktoré si nám dnes dal, sme žili každý jeden deň, aby sme sa nebali ísť do vecí, do ktorých nás ty povolávaš. Že keď pôjdeme cez oheň, nepopálime sa a plámeň nás nespáli. Že keď pôjdeme cez vody, budeš s nami a keď cez rieky nezaplavia nás. Toto je to, čo ti dnes Boh hovorí. Neboj sa, ja som s tebou. Neboj sa, ja som ten, ktorý ťa nikdy nezanechá. Poďme prehlásiť ešte raz, hore sa pozerám. Poďme to prehlásiť, poďme sa to modliť. Modlite sa to. Modlíme sa to, lebo Boh je naozaj dobrý. Všetko nové postáva. Nech tvoj dážď padá. Nech tvoj dážď padá. Novým veciam život dá. Všetko nové postáva.
Ďakujem Ti, drahý Bože, za každého. Ďakujem Ti za toto mesto, za Senicu, za tú možnosť chváliť Teba vonku, za to, že Ty prišiel v náš život a zachránil nás. Ďakujem Ti za naše zdravie, za každého, za každý náš deň, za našu prácu, za náš odpočinok a v tom všetkom chcem vidieť Teba a Tvoju pomoc a Tvoju podporu každý deň. Ďakujem Ti, že Ty vošiel v môj život a v moje srdce a zmenil ho na veky. A chcem proste bývať v Tvojom dome vždy a chcem slúžiť Tebe a vidieť Tvoju slavu v mojom živote každý deň. Ty si nádherný Boh. Odovzdávam Tebe všetku slavu, česť a chválu. Ty si najlepší, svätý a najdrahší pre nás. Halleluja. Môj Ježiš, si spásou a nie je nik ako Ty. Chcem každý čas, tak ako dnes, Teba chváliť, Pán, moja kráľ. Môj majster, si šítou, zachráňou si pokoj môj. Všetko, čo viem a všetko, čo mám, Tebe dávam, Pán,
si nádherný, tvoje meno je najlepšie, tvoje meno je najkrajšie. Budeme chváliť tvoje meno, Ježiš. Buď požehnaný a ďakujem ti za tvoje požehnanie na nás. Ty si slavný Boh. Halleluja. Počuješ moje volanie, Ježiš, zdvihneš ma vždy, keď upadnem, v tvojej síle verná zostanem. Ježiš, kláňam sa ti, môj Pane. Ježiš, trpel si veľmi kvôli mne, Ježiš, zobral si moje trápenie, tvoje meno je mi najdrahšie. Ježiš, ty si kráľ prichádzať, Ježiš, mňa svojou láskou premeniaš, Ježiš, dvíham svoj hlas a vyznávam, že svoj život v tvojich rukách mám. Ježiš, ty máš meno najkrajšie, Ježiš, počuješ moje volanie, Ježiš, zdvihneš ma vždy, keď upadnem, v tvojej síle verná zostanem. Ježiš, kláňam sa ti, môj Pane. Ježiš, trpel si veľmi kvôli mne, Ježiš, zobral si moje trápenie, tvoje meno je mi najdrahšie. Ty si kráľ. Ježiš, ty si kráľ a prichádzaš, Ježiš, mňa svojou láskou premieňaš, Ježiš, dvíham svoj hlas a vyznávam, že svoj život v tvojich rukách mám. Ježiš, ty si kráľ a prichádzaš, Ježiš, mňa svojou láskou premeniaš, Ježiš, dvíham svoj hlas a vyznávam, že svoj život v tvojich rukách mám. Ježiš, ty si kráľ. Ježiš, ty si kráľ a prichádzaš, Ježiš, mňa svojou láskou premeniaš, Ježiš, dvíham svoj hlas a vyznávam, že svoj život v tvojich rukách mám. Halleluja, že svoj život v tvojich rukách mám. Nie je úžasné, že my máme svoj život v jeho rukách. A keď som vám čítal na začiatku ten Izajáš, tú 40. kapitolu, tak to pokračuje ďalej.
Potešujte môj ľud, hovorí váš Boh. Hovorte srdcu Jeruzalému a hlásajte mu, že sa doplnila jeho borba, že je odpustená jeho neprávosť, že vzal z ruky Hospodinovej dvojnásobne za všetky svoje hriechy. Hlas volajúceho na púšti. Upravte cestu Hospodinovu, urovnajte na pustine Hradsku nášmu Bohu. Každé údolie nech je zvýšené a každý vrch a breh nech sú znížené. A bude to, čo je krivé rovinou a hornaté dolinou. A zjaví sa sláva Hospodinova a uvidia všetci, každé telo dovedná, že ústa Hospodinové hovorili. Nie je to úžasné? A teraz nám budú rozprávať ústa Hospodinové cez nášho brata pastora, ale prvnež budú rozprávať ústa Hospodinové, aby som mu položil jednu takú dobrú otázku, teda neviem, či dobrú, ale veľmi som na ňu zvedavý. Jarko, chcem sa ťa opýtať, že čo v tebe spôsobila zmena, keď si, alebo čo ťa priviedlo k tomu, aby si sa vôbec rozhodol pre Pána Ježiša a čo to v tebe, aké zmeny to v tebe spôsobilo? Fúha, to je ťažká psychológia, nemám rád také náročné otázky, lebo ja najradšej nehovorím, ale ukazujem to životom. Čiže tá zmena došla, keď som mal 16 rokov a v podstate som tak začal vážne uvažovať nad tým, prečo som tu, na čo som tu a či moji rodičia, či som taký ako moji rodičia, že žijem tú vieru. A dospel som k tomu, že nežijem, aj keď som bol v kresťanskej rodine a tak ďalej. A tak som musel zažiť také svoje vlastné obrátenie a svoj vlastný taký vnútorný pochod, čo ďalej. A v podstate to, čo žijem, sa snažím dokazovať v škole, v robote, v cirkvi, medzi vami, tým, že prijímam všetkých ľudí, tým, že mám rád všetkých ľudí, že nerobím rozdiely, že nevyhľadávam konflikty, ale pokoj, radosť a to, čo dáva Boh. Niekedy treba samozrejme byť aj prísny, aj na deti, aj na ľudí, ale vždycky hľadám dobro. A to je podstatné. Lebo to ľudia dneska nerobia. Ďakujeme veľmi. Ja teba chcem dnes povzbudiť. Pokiaľ si tu, sedíš tu a ešte stále premýšľaš, či Boh je ten, ku ktorému by si sa chcel dnes pridať, tak ja ti hovorím, že Boh tvoj život zmení. Tak ako zmenil život nás, ktorí sme tu okolo, tak ako zmenil život nášho brata pastora, môj, ľudí, ktorí ho tu chválili, tak môže zmeniť aj tvoj život. Pokiaľ chceš túto výzvu, pokiaľ chceš odpovedať na Boží hlas, tak sme tu dnes pre teba. Tí, ktorí boli tu a chválili Boha, za kýmkoľvek môžeš prísť. Či som to ja, či je to Jarko, či je to Dominika, či je to tí, ktorí tu boli vzadu. Ak si sa naozaj rozhodol vstúpiť do Božej slávy, do Božej zóny, tak teraz je čas. Tak ťa do toho pozývam. A teraz dávam mikrofón nášmu bratovi pastorovi, ktorý nám dnes povie niečo a ústa Hospodinové idú prehovoriť. Tieto ústa Hospodinové boli dneska, teda tento týždeň u zubára, takže som došiel zubárovi a povedal som mu, že som sa rozlúčil s rodinou, že som všetkým odpustil, môžete začať. A on povedal, pán zubár, vynikajúci pán zubár, inak nebudem ho menovať, ale kebyže chcete poradiť zubára, môžem vám odporučiť. On povedal, že nebude to až také strašné. A nakoniec tie kanáliky zaplnil a všetko to tam nejako prečistil a ešte tam pôjdem. Takže môžeme zatlieskať zubárovi, čo poviete? Vzadu sa odohráva detský program, takže nech si to deti užijú. Kto by náhodou nevedel, tak tam vzadu je detský program, majú tam rôzne odznakovače, rôzne aktivity pre deti. Takže my sme dospeláci tu na tejto strane a chcem dnes hovoriť o téme rozumieš tomu, čo čítaš? A rozumieš tomu, čo čítaš? Vy môžete niečo čítať aj na mne, hej?
Čo čítáš na mne? Že som zle oblečený, alebo dobre oblečený, že som oholený, že mám nové zuby, alebo že mám mikrofón nástrojový a nemám ho na slovo, ale na nástroj. Možno, že to nenapadlo. Čo môžeš čítať dnes? Aké sú tu bedne? Čo to tu Mário hovoril vlastne z tej knižky, to sa volá Biblia. Čo to je? Čo to hovoril? Čo to znamená? A tiež je normálne, že aj v Biblii sa našli ľudia, ktorí nevedeli čítať. Respektíve vedeli čítať, ale nevedeli, čo čítajú. V škole sa učíme čítať s porozumením. Aj dospeláci sa učia čítať odkazy na chladničke. Hej. Stalo sa vám, páni, niekedy, že vám manželka nechala odkaz na chladničke a vy ste nevedeli, čo to znamená? Ja som napríklad raz na nástenke v práci čítal odkaz, že má byť porada, ale nevedel som, kde bude. Ani či sa ma to týka. A častokrát čítame na Facebooku nejaké vyjadrenia, alebo na Instagrame, kdekoľvek, a zistíš, že tí ľudia nečítali to, čo tam je napísané a reagujú na to, čo tam nebolo napísané. Hej, že úplne od veci zareagovali, pretože nevedia čítať. Alebo rozumieť tomu, čo čítajú. Skutky apoštolov 8, 26 a 40, to je z Biblii, z tejto knihy. Tak tam čítame taký príbeh o človeku, ktorý čítal, ale nerozumel tomu. A bol to pán, ktorý išiel z Izraela naspäť domov do Etiópie, čiže to bol zrejme niekto, nejaký černoch, možno, že to bol nejaký týpek potmavšej pleti a čítal z Biblie a predstavte si, že nerozumel tomu. A mnohých ľudí, keď čítajú Bibliu, tak ich to odrádza, že tomu nerozumejú. A jedna pani, ktorej som raz hovoril veľa z Biblie, alebo mala možnosť si zobrať Bibliu, hovorí, že ja som tomu nerozumela. Ale začala s tým zápasiť, začala niečo preto robiť, začala pozerať filmy, je veľa filmov z Biblie alebo o Biblii, príbehov spracovaných a to pomôže, alebo niečo to dá, naštartuje to niečo. No a poďme k tomu príbehu, ktorý sa v Biblii nachádza. Pánov anjel prehovoril k Filipovi, takto žila prvotná cirkev, takto žili prví kresťania. Vstaň a choď na juh na cestu, ktorá vedie z Jeruzalema do Gazy. Gazu poznáme aj dnes, že? Gaza, pásmo Gazy. Tá cesta je pustá, čiže Biblia hovorí o veciach, ktoré aj dneska existujú. Filip teda vstal a išiel a uvidel Etiópčana Eunucha. To bol niečo ako, na spôsob ako človek, ktorý sa rozhodol žiť v celibáte, taký by sa dalo povedať, že mních, na dnešnú dobu prirovnať, veľmoža správcu všetkých pokladov Kandaky, čo je titul etiópskej kráľovnej. Putoval do Jeruzalema, aby sa poklonil Bohu. Teraz sa vracal a ako sedel na svojom voze, a keď hovoríme o voze, tak nemyslíme tým BMWčko ani nejakú Škodovku, ale normálny voz so záprahom konským, alebo neviem, či bol nejaký iný. Keď Filip pribehol, počul, že číta proroka Izaiáša a spýtal sa. Čiže číta proroka Izaiáša, číta Bibliu. Rozumieš tomu, čo čítaš? To je dnešná téma. Rozumieš tomu, čo čítaš? Eunuch odpovedal, ako by som mohol, keď mi to nikto nevysvetlí. I poprosil Filipa, aby nastúpil a sadol si k nemu. Stať písma, ktorú čítal, bola: viedli ho ako ovcu na zabitie, a ako baránok onemie pred tým, kto ho strihá. Ani on neotvoril ústa. Ponížil ho a súd mu bol odopretý. Kto bude rozprávať o jeho pokolení? Veď jeho život na zemi je skončený. Eunuch povedal Filipovi: prosím ťa, o kom to hovorí prorok? Pýta sa ho, o čom to hovorí tá Biblia? O sebe alebo o niekom inom? Vtedy sa Filip ujal slova a počnúť s týmto miestom Biblie zvestoval mu Ježiša. Ako pokračovali v ceste, prišli k akejsi vode. Tu povedal Eunuch: pozri, voda. Čo prekáža, aby som sa dal pokrstiť? Rozkázal zastaviť voz a obaja, Filip aj Eunuch, vstúpili do vody a Filip Eunucha pokrstil. Keď vystúpili z vody, Pánov duch uchvátil Filipa a Eunuch ho viac nevidel, no natešený pokračoval v ceste. To je úplne skvelé, že
sa nájde niekto, kto nám pomáha porozumieť Biblii. Skôr než by sme sa zamýšľali nad tým, že ako porozumieť Biblii, tak by som chcel povedať, že Biblia má moc. Nie je to len obyčajná kniha rozprávok, ale je to kniha, ktorá má moc. Ale má moc len vtedy, keď ju vieš používať. Ak ju nevieš používať, bude to zvrátená kniha pre teba. Bude ti to hovoriť blbosti. Bude ti to hovoriť také veci, že ti to domieša život, že bude z teba fanatik, úplne bláznostva robiť. Ale keď jej porozumieš, tak zistíš, že to má moc. Biblia má moc. Napríklad, keď čítaš z Biblie knihu Daniel, tak kniha Daniel bola písaná niekoľko storočí pred Kristom, predtým ako sa narodil Kristus. A spíše sa v nej, predpovedá tento Daniel, že raz povstane nejaký panovník z Grécka, alebo král z Grécka, ktorý porazí Perskú ríšu. A keď si to porovnáte s dejepisom, ktorý môžete mať v škole, alebo na internete nájsť nejaké vychytávky, tak dozvedáte sa o Alexandrovi Veľkom, ktorý, keď nastúpil na trón v Macedónii a zjednotil aj grécke mestské štáty a vytvoril taký grécky silný spolok, tak jemu sa vraj dostalo toto posolstvo z knihy Daniel a keď to čítal, povzbudilo ho to k tomu, aby porazil niekoľkonásobne väčšiu Perskú ríšu, ktorá možno mala 4 až 5 krát, možno aj viackrát väčšiu armádu než on sám. A predpovedalo sa napríklad aj to, čo slávime každý rok, Vianoce. Vianoce možno nie je zrovna v ten dátum alebo v tom čase, môžeme nad tým špekulovať, ale predpovedalo sa to, že sa narodí Spasiteľ Mesiáš Ježiš, Boží syn. A ono sa to niekoľko storočí predtým predpovedalo, že to bude v Betleheme, že to bude z nejakého potomstva človeka Benjamína, teda z Júdu. Všetko sa to predpovedalo. Aj toto, čo sme teraz čítali, tak vlastne tú pasáž z Biblie, ktorú čítal ten eunuch, tak to bol text, ktorý bol napísaný niekoľko storočí predtým, než sa odohral. A aj smrť Ježiša bola veľmi precízne Biblii opísaná ďaleko predtým, než sa to stalo. Napríklad prekliatý ten, kto visí na dreve. Hej, a to sa stalo, že on sa stal prekliatím namiesto nás. Že on bol na tom dreve. Čiže mnohé predpovede z Biblie sa už odohrali, splnili sa do bodky a je tu otázka na nás, prečo by sme nemali veriť tým, ktoré sa ešte len stanú. A ak Biblia je naozaj taká precízna kniha v tom, že vie hovoriť do života, zasiahnuť do života, prečo by všetko, čo je tam napísané, nemalo byť pravda. Aj keď si to možno že ešte nezažil, alebo nezakúsil, alebo nevyskúšal, je to treba vyskúšať. Ďalší dôkaz toho je, že zmenené životy. Že cez to slovo, cez tú Bibliu, mnohé životy sa zmenili. Napríklad Bibliu napísal človek, ktorý nenávidel Bibliu, respektíve nenávidel Krista. Hej. Si predstavte, že Bibliu napísal človek, ktorý nenávidel kresťanov. Časť Biblie. Ako je to možné? Ako je to možné, že veľkú časť Biblie napísal človek, ktorý nenávidel kresťanov? Pavol. Bol to Pavol. A vidíte si, že Bibliu dokáže napísať aj taký človek, alebo ktorý je odporca. Aj ty, keď si to možno, že je odporca, tak ty nevieš, že zajtra možno, že už budeš veriaci. Že budeš, rozmýšľať nad tými vecami úplne inač. A zmenil Petra. Zmenil mnohých ďalších ľudí, učeníkov. Zmenil môj život, mojich rodičov. Ako? Ako zmenil? Ako zmenil môj život? Mnohými spôsobmi, ja neviem vám to povedať úplne, ale ja keď som vyšiel zo školy z Banskej Bystrice, a to už som bol kresťan, hej, a to znamená, Boh mení aj kresťanov. Nielen nekresťanov. Hej, niektorí si kresťania myslia tak fanaticky, že už nás nebude meniť. Ne, on stále ťa mení.
Keď som vyšiel ako kresťan z vysokej školy, tak som si myslel, že som majster sveta, že poznám Bibliu, že som najďalej pokročil zo všetkých a že môžem prísť medzi ostatných kresťanov a podávať im rozumy, jak majú žiť. A ešte aj medzi druhých ľudí a tak ďalej. Potom som zistil, že to tak nie je. Zrazu som sa ocitol na dialýze v Mijave, nie ako pacient, ale ako ten, ktorý ošetruje, ktorý sa stará o tých pacientov. A som zistil, že realita života je desi inde, ako len byť nadúpaný kresťan plný vedomostí. A tak som tam obsluhoval, staral sa, umýval podlahy, upratoval, všetko možné robil. A išiel som tam s veľkou nechuťou. A niekedy, keď chce Boh spraviť takú zmenu v tvojom živote, znamená to, že ideš tam s nechuťou. Že aj toto, čo ti hovorím, ono, že ti teraz vadí. Alebo keď ti niekto povie, že budeš toto robiť, povieš si, že umývať nejaké záchody alebo čo. Nie, má to význam. A mňa to veľmi budovalo a veľmi sa mi tá práca zapáčila. Ako sa mi na začiatku nepáčila, tak sa mi ku koncu zapáčila, že po tých 9 mesiacov na civilnej službe som s plačom odtiaľ odchádzal a chceli si ma tam nechať. Toto robí Boh, takú zmenu v tvojom živote. Že zrazu nemusíš byť niekým veľký. Mne je úplne jedno, aký som. Či som strašne uznávaný, neuznávaný, akýkoľvek. Ja tento život nežijem pre ľudí, ale pre Boha. Nevadí mi, že čo si o mne myslíš. Ale chcem byť dobrým svedectvom a dobrým svetlom pre každého človeka. Chcem prinášať lásku, pokoj, požehnanie, všade, kde sa dá. Aj srandu. Aj srandu. A funguje to. Božie slovo funguje. Mnohí cez Božie slovo zažili odpustenie svojich hriechov. Očistené srdce. Nedá sa to úplne zmerať. Ale keď zistíš, že máš nejakú krivdu, vinu vo svojom živote a pustíš moc Božieho slova, ktoré hovorí, že Ježíš sa obetoval za tvoje hriechy na kríži, že on ti už odpustil. On ti už odpustil a ty to potrebuješ iba prijať a dať mu to a zveriť mu to a povedať mu to. Tak on ťa uzdraví, on ťa vyliečí, on ti odpustí. A dá ti otvorené srdce pre ľudí. A keď Boh odpustil tebe, tak aj ty máš odpúšťať druhým. Takú milosť, akú Boh dáva tebe, máš dávať aj ty druhým. Je tak? Takú milosť, ako Boh dal tebe, aj ty máš dávať druhým. Akú dal Boh milosť tebe? Akú Boh dal milosť tebe? Keď spravíš niečo zlé, odpíše ťa? Keď niečo povieš zo svojich úst, už na veky na teba zabudne, prestane ti tiecť voda z kohútika? Čo spraví Boh? Boh dáva milosť. Je čas milosti. Ale príde deň, posledný deň tvojho života, kedy poslednýkrát vydýchneš, kedy už nebude priestor na to, aby si túto, možnosť rozhodnúť sa preňho mal. Nepomôžu ani rôzne pokusy, skutky, omše. Teraz je čas, aby si žil ten život s ním. V tomto príbehu o Eunuchovi a Filipovi čítame, že Biblia funguje, keď ju pochopíš a realizuješ. Čiže nie len pochopiť, ale aj realizovať. Môžeme ju aj nepochopiť. Často sa stalo medzi ľuďmi, že nepochopili, rýchlo si prečítali Bibliu, mysleli si, že to znamená toto a tamto. A čítali napríklad v Biblii je napísané, že tých, čo uveria, budú sprevádzať znamenia, a že im ani hady neubližia. A tak začali robiť pokusy s jedovatými hadmi. Fanatici. Nepochopili Bibliu. Hej. Jasné, že to nefungovalo. Alebo nepochopenie bolo niekedy také, že ja som vyrastal v takom nepochopení Biblie nejaký čas, nejaké rody. A ja to chápem, že kedysi bolo potrebné spraviť nejaké zákroky, ale napríklad kresťania, že nepili vôbec alkohol. Žiaden alkohol. A je iné, keď niekto bol predtým alkoholik, tak nech nepije. Ale keď niekto nebol alkoholik a nemá s tým problém, má to na úzde a vie to ovládať, tak je sloboda, daj tú slobodu.
A jednoducho potom sa porovnávalo, že ten, kto pije, není spasený a ten, kto nepije, je spasený, je lepší, horší a tak ďalej. A pritom to ani v Biblii nie je napísané. A pritom aj sám Ježiš, keď ustanoval večeru Pánovu, tak tam bol alkohol. Hej, víno. Čiže toto sú také veci, že niekedy z nepochopenia Biblie ľudia vymyslia čokoľvek. Množstvo obradov. Napríklad niekto povie, že kňaz musí mať rúcho. Áno, v chráme jeruzalemském to tak bolo. Ale jeruzalemský chrám už nie je. Bol zbúraný v roku 70. A ani Pavol, ani apoštoli nemuseli mať rúcho. Ani to nikto nevyžadoval od nich. Ani Ježiš to nevyžadoval. A množstvo ďalších vecí, obradov, ktoré nás možno, že privedú k niečomu aj dobrému, ale v skutočnosti nás môžu odrádzať od toho podstatného, ak im dávame veľký význam. A to podstatné čo je? Čo je podstatné na kresťanovi? Na kresťanovi není podstatné to, či koľko pokrstený, nepokrstený večeru Pánovu bral Eucharistiu, alebo konfirmáciu, alebo birmovku, alebo niečo také. To není podstatné. Podstatné je, že keď ťa stretne niekto, že či si dobrý človek, láska, úcta, rešpekt. Toto sú podstatné veci. Podobné ako keď stretneš, ja neviem, alebo si v záhradke, teraz dozrievajú veci v záhradke. Na také jabloni nie sú podstatné listy, ale jablka, ovocie. A Ježiš raz išiel okolo figovníka, v tej krajine v Izrael, tam figovníky rastú v hodnej miere. Išiel okolo figovníka a našiel na ňom iba listie. A v podstate preklial ho, že jednoducho nech sa na ňom nenarodí nič už. A preto ho preklial, lebo to bol obraz ľudí, ktorí čítali Bibliu, farizeov a zákonníkov, ale nemali žiadne ovocie. Keď sa vrátime k tomu eunuchovi a Filipovi, tak zistíme, že eunuch čítal Bibliu. Nerozumel tomu. A je normálne, že aj ty, keď čítaš Bibliu, musíme si priznať, aj ja si musím priznať, niekedy tomu nerozumiem. Nerozumiem. A mnohým veciam nerozumiem. Ten, kto rozumie celej Biblii, klame. Nerozumieš. Ani ja nerozumiem. Ani najlepší teológ nerozumie. Ani pápež nerozumie celej Biblii. To už nemusím ani hovoriť. Ale tento Filip sa tam vyskytol ako učiteľ, ktorý koľko vedel, toľko vedel poradiť. A tomu eunuchovi povedal, že ten text, ktorý číta, hovorí o Ježišovi. A že to, čo číta, sa už stalo. Že Ježiš sa obetoval za naše hriechy na kríži, že trpel veľmi drastickou smrťou a každý, kto v neho verí, každý, kto mu odozdá svoj život, bude zachránený, bude mať večný a má večný život. Zažije zmenu vo svojom živote, ktorú som už aj teraz popisoval. A keď toto porozumel ten eunuch, tak spravil taký obrad, ktorý symbolizuje to, čo znamená začiatok cesty viery. Dal sa pokrstiť. A čítame tu, že vošiel do vody. A znova, mnohí, možno aj veriaci, ktorí sú naučení len na nejaké pofrkanie bábetka, tak si povedia, že vy tu krstíte ponorením do vody nejakých veľkých ľudí, tam už krstíte. A jak je to možné, že vy také niečo robíte? No pozrite sa, že to v Biblii máme napísané. Hej. Mnohé veci, ktoré sa odohrávajú v kostoloch, možno, že sú iné, ako máme my v kresťanskom centre v Senici, ale to neznamená, že sú nebiblické. Jednoducho, to je normálna prax, normálna vec. Čiže je dôležité rozumieť tomu, čo čítaš. Mať otvorené srdce. Rozumej tomu, čo čítaš a realizuj to. Ako tento eunuch. Ako Filip. Potrebuješ učiteľa. A je tu taká ponuka.
pre teba, pre nás. V Biblii je napísané, že nechcete byť všetci učiteľmi. Hejme to teraz na Google Meete, mávame v stredy list Jakuba, 3. kapitolu z Biblie a tam je napísané, že nechcete byť všetci učiteľmi. No, ale potrebujeme učiteľov. Potrebujeme učiteľov a ja sám sa potrebujem stále učiť z Biblie, žiť ten život a nie preto, aby som to mal len v hlave, ale preto, aby to vo mne sa premienalo. Aby sa to vo mne premienalo. A mňa to veľmi fascinuje a premiena, keď čítam Bibliu a je porozumiem a takisto ju aj snažím sa realizovať. Hreje ma to pri srdci, učí ma to nové veci, učí ma to, ako riešiť rôzne situácie medzi ľuďmi. Učí ma to odpúšťať. A toto je ten rozdiel medzi tým Božím a medzi tým svetským. A tak nás chcem pozvať k tomu, aby sme túto knihu, ktorá má moc, ktorá v podstate je naozaj praktická kniha do života, začali na ňou premýšľať a začali ju študovať. Môžeš to robiť aj sám. Ale vidíš, že ten eunuch, a častokrát mnohých ľudia sú takí, že čítajú a nerozumia tomu. Aby si prišiel, možno aj teraz budeme mať po skončení opekačku v kresťanskom centre na dvore, budeme opekať, budeme jesť. My vieme spojiť všetko so všetkým. Aj rozoberať Bibliu, aj jesť pri tom, aj sa hrať, aj deti sa zabavia. Vieme cez týždeň sa stretnúť pri káve, rozprávať sa o Biblii. Vieme sa stretnúť cez Google Meet stredy, keď máme vyučovanie z listu Jakuba. Vieme sa stretnúť v nedeľu na bohoslúžbách o 10:00 v kresťanskom centre. Ja by som teraz darmo sa modlil za teba, Bože, nech porozumie Biblii. Jednoducho, ty musíš tú Bibliu začať čítať, začať na ňou premýšľať a povedať si, čo mi to hovorí do môjho života, aký zmysel mi to môže dať. A ver, že ti to dá. Ver, že ti to dá zmysel. A poviem vám tak, ešte tak vám poviem, že prečo potrebuješ učiteľa? No ja som mnohé veci z Biblie naozaj objavil sám. Vedel som o odpustení, o láske a úcte. Ale jedného dňa prišiel domov alebo do domu, nebudem hovoriť presne kam, jeden suseda začal si sťažovať. Prišiel do kresťanského centra, zazvonil a začal si sťažovať, ako tam niečo zlé je, nejaké oplotenie alebo niečo tam zasahuje do pozemku. A ja som na ňo vybáchol, reku, že wow, toto je ten Goliáš, ktorého musím zničiť. Toto je ten obor, ten Filištínec, ktorého ja zabijem svojimi slovami. A poviete si, však to je biblické, nie? Zabiť Goliáša. Však to je biblické, Filištínca zabiť. No ale potom som to rozprával mojej žene, ktorá má korektúru na starosti. A ona mi hovorí, ale to si zle spravil. Ja som zle spravil? Keď som na ňo zvýšil hlas a obránil som náš cirkevný zbor? Áno, zle si spravil. A ja som si to potom uvedomil. Vidíte, ja som čítal Bibliu, ale čítal som ju na prd. A použil som ju k ničomu. A potom prišla skúška, číslo 2. Znova sused zazvoní. A znova podobný problém. A ja hovorím, áno, máte pravdu, posnažíme sa to nejako vyriešiť. A ten sused potom povedal, viete čo, ani to nemusíte riešiť, mne je to jedno. Vidíte, aký je to rozdiel? Hej? Keď sa zásobujú bomby, tak je vojna. Ale keď bomby nie sú, tak je pokoj. A niekedy môžeme byť zatemnení Bibliou, touto svetou knihou, že nám úplne zničí život. A zničí nám aj ten obraz, aký je Kristus. Kristus, ktorý proti všetkým bojuje a všetkých zničí a zlikviduje a odrovná so samopalom. Nie. On vidí hlbšie. On vidí, že ten boj je v tvojom srdci.
Náš boj nie je proti granátom a proti nejakým takýmto len vonkajším veciam, ale náš boj je proti hriechu, ktorý sa skrýva v tvojom srdci, v mojom srdci, proti pýche, proti závisti, proti tomu, že ti chýba to prázdne miesto zaplniť tým, čo má význam. A to je Ježiš, to je Boh. To sú aj priatelia, ktorí sú dobrí a fajn a v pohode. A ja som vďačný za toto spoločenstvo, že vy ste v mojom srdci a že Boh je v mojom srdci. A som demilitarizovaný. To znamená, že ja proti nikomu nemusím bojovať. Ale môj boj je proti silám toho zlého. Ale nie proti vám. A aj dnes, ak by sme mohli ešte zaspievať poslednú pieseň, by som nás chcel pozvať k tomu, aby sme premýšľali nad tým, čo ste dnes počuli. Aby ste tej knihe, ktorú som vám ukazoval, Biblia, začali veriť viac ako doposiaľ, či si veriaci alebo neveriaci. Aby si rozmýšľal nad tým, čo všetko je tam ešte napísané, čo som nečítal. Ako by som tam mohol niečo hlbšie objaviť. Zavolaj si človeka, zavolaj si niekoho, kto už má možno väčšiu skúsenosť. Nezostávaj pritom len sám, lebo ti vzniknú hlúposti, ako aj mne vznikli hlúposti, som si myslel, že už to viem. Ale v skutočnosti som vybliakol a bol som mimo. Mimo som bol. Priatelia, pozývam vás ešte teda dnes, kto chcete, pridajte sa s deťmi. Máme opekačku v kresťanskom centre na dvore. V nedeľu o 10:00 sa stretávame v kresťanskom centre v Senici, tu na Železničnej ulici. Akurát na budúcu nedeľu nebudeme tu, ale budeme na Novej Lehote, takže až o 2 týždne sa vidíme. Ale premýšľajte nad tým, pýtajte sa. Je normálne pýtať sa aj hlúpe otázky. Je normálne rozmýšľať aj tak, že sa to tvorí, podobne ako polievka, hej? Že jednoducho, keď začínaš robiť polievku, najskôr je to iba voda. A tak je to podobné ako s čítaním Biblie, že najskôr ti to nedáva nejaký zmysel, že povieš si, je to len voda, je to len plané, dáš tam bujón. Potom to vieš, dobre, pomiešaš, dáš tam možno, že ja neviem, zemiaky, alebo teraz ja nie som nejaký kuchár, takže neberte ma za slovo, asi by to malo ísť nejakým iným postupom, ale jednoducho nedáva ti to ešte zmysel, až potom, keď sa v tom hlbáš, keď v tom ďalej pokračuješ, keď to miešaš a zavoláš priateľa na telefóne, mám to nejaké hnedé, nemalo by to byť žlté, pridaj tam toto. A on ti povie, a preto potrebuješ cirkev, preto potrebuješ druhých ľudí, ktorí ti pomôžu, ktorí sa ti pozdieľajú. A ja sám načúvam aj tým ľuďom, ktorí sú novší vo viere. Načúvam aj ľuďom, ktorí menej vedia ako ja možno. Pretože každý jeden má čo povedať. Nikto nie je viac a nikto nie je menej. Bože, chceme sa teraz modliť a predostrieť Ti tú výzvu čítať Bibliu s porozumením. Tak ako Filip, eunuch z toho príbehu, tak ako možno mnohí z nás, ktorí sme možno zavrhli takú knihu, že existuje, neexistuje, tie veci sú tam naozaj reálne. A ďakujeme Ti za to, že všetko, čo tam hovoríš, aj splníš a robíš. A tak ťa prosím, aby si sa dotkol každého, kto býva tuto na sídlisku, aj medzi nami, ako sme tu, aby si obživil Božie veci v nás. Amen. V očiach ľudí môže zdať sa všetko stratené, keď smútku hľadíme na Božie deti zbudené. Nepriateľ zazvádza srdcia, drží ľudí v klamstvách spútaných. No vieme, že Ty víťazíš, si Boh, čo vládcom je, a
a stále chystáš niečo viac, čo zatiaľ nevidieť. Tak máme smelú vieru, v ktorej voláme do pustých údolí. Nech tie kosti suché ožijú, ožijú. Nech tie srdcia mŕtve ožijú, ožijú. Voláme, nech z ruín Božie vojsko povstáva. Nech tie kosti suché ožijú. Bezhranične láskavý a milosrdný Boh, pre dcery synov zblúdených Ty sám si záchranou. Tak vdýchni svojho ducha, nech svet spozná, že len v Tebe spásu má. V Tebe spásu má. Nech tie kosti suché ožijú, ožijú. Nech tie srdcia mŕtve ožijú, ožijú. Voláme, nech z ruín Božie vojsko povstáva. Nech tie kosti suché ožijú. Vdýchni sem svoj dých, vdýchni sem svoj dých, vdýchni sem svoj dých, Boh náš. Vdýchni sem svoj dých, vdýchni sem svoj dých, vdýchni sem svoj dých, Boh náš. Nech tie kosti suché ožijú, ožijú. Nech tie srdcia mŕtve ožijú, ožijú. Voláme, nech z ruín Božie vojsko povstáva. Nech tie kosti suché ožijú. On v duchu Hospodinovom a postavil ma a nechal prostred údolia, ktoré bolo plné kostí. A previedol ma popri nich kolom dokola. A hľa bolo ich veľmi mnoho na tvári údolia a hľa boli veľmi suché. A riekol mi, synu človeka, či ožijú tieto kosti? Ja som povedal, Pane Hospodine, Ty vieš. Vtedy mi riekol, prorokuj o týchto kostiach a povieš im. Vy, suché kosti, počujte slovo Hospodinovo. Takto hovorí Hospodin Pán týmto kostiam. Hľa, ja uvediem do vás ducha a ožijete. Dám na vás žily a spôsobím to, aby na vás vystúpilo telo a potiahnem vás s kožou. Dám do vás ducha a ožijete a zviete, že ja som Hospodin. Tak vám prajem, nech tie kosti ožijú. Nech tie kosti ožijú a poďme to prehlásiť ešte raz. Poďme prehlásiť, nech tie kosti ožijú, pretože to Boh chce, aby vaše kosti ožili. Nech tie kosti suché ožijú, ožijú. Nech tie srdcia mŕtve ožijú, ožijú. Voláme, nech z ruín Božie vojsko povstáva. Nech tie kosti suché ožijú. Nech tie kosti suché ožijú. Nech tie kosti suché ožijú. Amen. Nech tie kosti suché oživujú. Tu v meste Senica. To je naša úloha a to je aj naša vízia, aby suché kosti v meste Senica ožili. Tak toto je koniec, priatelia. A vlastne nie je koniec. Nie je koniec, pretože my pokračujeme ďalej. Pozývame vás všetkých
pozývame vás všetkých na železničnú 443 na skvelú grilovačku, kde si budeme grilovať, kde sa budeme rozprávať a kde budeme chváliť nášho Boha. Tak príďte, poďte s nami, ste pozvaní. Železničná 443. Tak čo, ideme na to? Tak poďme na to, priatelia. Teším sa na vás, že vás tam všetkých uvidím.